15. kole volejbalovej extraligy mužov družstvo VKP Sparta Komárno hostilo volejbalistov zo Svidníka. Po 14 kolách súťaže naše družstvo stabilne sa drží na druhej priečke, pokiaľ jeho súper je na 6. pozícii, ktorá ešte zabezpečuje účasť v bojoch play-off v hornej časti tabuľky. Favoritmi tohto stretnutia boli naši volejbalisti. Ale súper sa tiež nechcel vzdávať možnosti bojovať o dôležité 6. miesto. Očakával sa teda tuhý boj. Svidník v minulom ročníku súťaže skončil na 2. mieste za družstvom Humenného a v uplynulých rokoch dvakrát vybojoval bronz. Hráči domáceho družstva dobre vedeli, že proti ním bude stáť húževnatý súper, a tak sa aj stávali k zápasu. Volejbalisti VKP Sparta Komárno nakoniec po setoch 25-20, 25-17 a 25-22 zaslúžene zvíťazili nad Svidníkom v pomere 3-0. V štvrtok 27. novembra čaká na naše družstvo najväčšia zaťažkávacia skúška. V našej športovej hale sa predstaví líder súťaže, družstvo Prešova, ktoré ešte v tohtoročnej ligovej súťaži nepozná pocit prehry. Bude to súboj prvého s druhým. Prvé časy súťaže v Prešove naše družstvo po vyrovnanom boji prehralo s Prešovom 3-2. A tak je samozrejme, že by chcelo súperovi vrátiť prehru. Pozbudzovanie bude veľmi potrebné.